veľmi rád, že aj Trenčianska župa mohla pomôcť pri organizácii tohto národného stretnutia mládeže práve tu v Trenčine. Sme radi, že sme mohli poskytnúť ubytovanie niektorým z vás na našich internátoch. Som veľmi rád, že sme mohli poskytnúť Trenčiansky hrad na vaše modlitby, na váš program a veľmi si vážim to dobrovoľníctvo, ktoré tu budete v Trenčine a okolí robiť. Veľmi ma teší to, že v nedeľu pôjdete na Skalku po cyklotrase, ktorú vybudovala Trenčianska župa, že si to užijete a vlastne aj Skalka je súčasťou Cyrilometodskej cesty a som veľmi rád, že teda nasajete aj trošku tej histórie toho Cyrila Metoda. Veľmi si vážim, že ste prišli sem do Trenčína, že tu strávite pár dní a pevne verím, že to budú naozaj nádherné pekné dni. Chcem poďakovať všetkým, ktorí to organizujú, pánovi Rainerovi, pánovi dekanovi, pánovi primátorovi a aj otcom biskupom, ktorí sú tu niekde medzi vami. Dobre sa tu cítite.